a ten neváhal ani sekundu. V priebehu 1,5 minúty padli 3 góly. Najskôr na 1-1 vyrovnal v 9. minúte 25. sekunde. Ilja Kovalčuk na 2-1 dal v 9. minúte 40. sekunde. Dmitri Kulikov a teraz ďalší gól. Ale podľa mňa toto bol jeden z najkrajších gólov majstrov sveta. Česi zakombinovali veľmi pekne. Už v strednom pásme. Dôležitá bola táto Janova Marková prihrávka pomedzi nohy. A Rolínek nečakal. Automaticky odohral svoju prihrávku na prúchu, ktorý z prvej do odkrytej časti bránky zakončil. Máme 2-2.